Petrovice ležia v doline potoka Petrovička v objatí čarokrásnych javorníkov, ktoré sa tiahnu zo severu na západ. K obci patria osady Setechov a Pláne. Do roku 1944 k Petroviciam patrila aj horská osada Magale. Minulosť obce je bohatá na mnohé udalosti, ale nie je iná ani súčasnosť. Obec založená na žilinskom práve sa spomína v roku 1312 ako Petri Villa, neskôr ako Petrovec, v roku 1592 ako Petrovice. Patrila panstvu Bytča. V roku 1598 mala 13 domov. Obyvatelia sa zaoberali prácou v lesoch, poľnohospodárstvom a drotárstvom. Tunajší richtár mal právo v obci zriadiť mlyn, kováčskú a obuvnícku dielňu, pekáreň a mal súdnu moc. V 15. storočí sa zhoršili všeobecné pomery. Zemepáni začali zavádzať nové povinnosti, obmedzilo sa slobodné sťahovanie poddaných, zvýšila sa feudálna renta. Na osud Petrovíc vplývalo časté menenie vlastníctva bytčianskeho panstva v 15. a 16. storočí, čo trvalo až do roku 1558, keď bola uzavretá vzájomná dohoda medzi Rafaelom Podmanickým a Jánom Imrafim. Daňový zápis potvrdzuje, že v roku 1553 Petrovice so všetkými dedinami bytčianskeho panstva patrili pod hrad Hričov. Od roku 1563 až do roku 1626 bytčianske panstvo vlastnili Turzovci, jedna z najbohatších feudálnych rodín na Slovensku. Lietala tála, stovienka lietala. Hej, až sa ona neba zeme týkala. Hej, až sa ona neba zeme týkala. V 17. storočí panovali v krajine vnútorné nepokoje a od roku 1608 boli poddaní pripútaní k pôde. V tom čase žilo v Petroviciach okolo 6 sedliackých a 8 želiarských rodín. Podželiari pracovali za stravu, oblečenie alebo menší peniaz u bohatších sedliakov. V 18. storočí sa bytčianske panstvo dostalo do rúk Esterháziovcov, ktorí ho vlastnili až do zrušenia poddanstva. Krajina sa začala obnovovať po vojnách a nepokojoch. Hlavným zamestnaním bolo stále poľnohospodárstvo. Jozef II neskôr zrušil nevoľníctvo a uvoľnil viazanosť k pôde. Neskôr v Petroviciach žilo 36 sedliackých a 103 želiarských rodín. Pre bytčianske panstvo bola Petrovická hora stálym zdrojom príjmov, celý lesný komplex mal 600 urbárskych jutár. Poddanstvo bolo na ústupe a v roku 1848 bol prijatý zákon o zrušení poddanstva, ale želiari a zmluvní roľníci museli zostať aj naďalej u Esterháziovcov. Vykúpiť od všetkých povinností sa podarilo v Petroviciach až veľa rokov po zrušení poddanstva. Šuhaj kore, zelené pole, vyoráva, zelinečku škoda jej budze, vyoráva, zelinečku škoda jej budze. Rímsko-katolícky farský úrad v Petroviciach bol zriadený v roku 1789. Prvým správcom farnosti bol miestny rodák, františkán Angel Šebeňa. Po zriadení farnosti bol v obci drevený kostolík zasvetený narodeniu kráľovnej Anielov. Kostol narodenia Panny Márie bol vybudovaný v klasicistickom slohu v poslednej tretine 18. storočia. Renovovaný bol v roku 1876 a 1932.
Jednoloďový priestor s rovným uzáverom presbytéria je zaklenutý českou plackou. V lodi sú pruské klenby s medziklenbovými združenými pásmi, dosadajúcimi na rímsovú hlavicu pilastrov. Na západnej strane kostola je chór. Fasáda je členená pilastrami s rímsovou hlavicou a širokou podstrešnou rímsou. Priečelie je zakončené trojuholníkovým štítom, z ktorého vyrastá väža. Strecha kostola je sedlová, väža je krytá kupolovitou prilbou. Na svatého Jana na zelinách spala, tak sa jej snívalo, že sa História folklórnej skupiny Petrovičan siaha do roku 1952, kedy sa v obci v rámci pracovnej cesty po Kysuciach objavil z Pražskej akadémie vied profesor Bonuš. On objavil krásy petrovických piesní. Tak sa tunajší speváci a speváčky ocitli na festivale v Moravskej Strážnici. Za ďalší rok ich privítali v Janáčkovej opere v Brne. Petrovičan v súčasnosti sporadicky funguje ako ženská spevácka skupina. Zeliny zázračné s nimi čarovala. Petrovice sa nachádzajú 6 kilometrov severozápadne od mesta Bytča. Chotár sa rozkladá vo výške 360 až 1053 metrov nad morom. Južná časť Chotára je pahorkatina prechádzajúca až do hornatiny ústrednej časti pohoria. Keďže tento kraj po vypuknutí Slovenského národného povstania nespadal do oslobodeného povstaleckého územia, stalo sa územie Javorníkov partizánskym zázemím. Tak tomu bolo aj v osade Magale, ktorá leží na konci Petrovickej doliny. Skoro ráno, 12. decembra 1944, ešte za tmy, hlásila hliadka, že sa blížia Nemci od Petrovíc, Štiavnika a Makova. Partizáni sa rýchlo stiahli do hôr, aby nedošlo k prestrelke. Vedeli, že by na to mohli doplatiť aj obyvatelia Magalov. Nemci napriek tomu, že nenašli partizánov, tunajšie drevenice začali vypaľovať. Ján Šušolík videl Magale v plameňoch, tak sa rýchlo vrátil domov. Videl, ako mu vo Včelíne Nemci rozbíjajú úle. Povedal im, prečo pália včely, čo im spravili tie nemé zvieratá? Takto sa odhalil pred Nemcami. Tí ho zobrali a pred rozostavanou kaplnkou ho zastrelili. Ľudia z Magalov s dobytkom utiekli do Petrovíc a blízkeho okolia. Po niektorí ešte zostali cez noc pri ohni pod smrekmi, lebo tam nezostal ani kúsok domu a strechy. Bolo šťastie, že sa partizáni včas stiahli, pretože by došlo k prestrelke a keby padol iba jeden Nemec, postrieľali by všetkých tunajších obyvateľov bez ohľadu na to, či je to partizán alebo nie. Bol to najtragickejší deň v histórii Magalov a tým aj jej zánik. Niektorí osadníci sa vrátili späť na Magale. Postavili si chaty, ostatní sa vydali do sveta. Neskôr sa rozhodli, že si uctia zabitého Jána Šušolíka a postavili mu pomník. Pomník postavili na mieste, kde bol zastrelený. Odhalenie si naplánovali na nedeľu 20. júla 1975. Stretli sa tu všetci, aby si zaspomínali. Bolo to prvé stretnutie po rokoch. Rozhodli sa, že sa tu každý rok stretnú na výročie Slovenského národného povstania. A táto tradícia trvá dodnes. Magale koncom augusta sú miestom, kam prichádzajú rodáci, ich príbuzní, ale aj ľudia z blízkeho okolia. Tento deň je pre nich nielen spomienkou, ale aj úctou k tragickým dňom konca druhej svetovej vojny. A vážení Magalovci a ostatní naši rodáci,
Dovolte mi, aby som vás privítala na dnešnej slávnosti 78. výročia Slovenského národného povstania tu v osade Magale na našom krásnom už tradičnom podujatí. Vítajte tu, cíťte sa tu ako doma, že sme tu doma. Vám, Magalovci, patrí veľká vďaka, že túto osadu udržiavate v takom stave, ako je, lebo je veľmi krásna, každý to vidí. Takže ešte raz veľká vďaka všetkým vám, ktorí ste prišli a verím, že prežijeme. Pekné odpoludne. Jako jazyk stále naráží na vylovené. Tak se vracím svýmu nádaží, abych šel za znám. Přede mnou stíny se dlouží a nad krajinou krouží hvězda. Tak nebo mrak. Prečo moja matka boskávala ruže, kvety, keď do vázy ich vkladala? Prečo môj otec boskával tvrdú kvoru stromu, keď sekerou mal ho zoťať? Veľa netopierov nad mojim spánkom preletelo, veľa rosy kvety vypili, kým som spoznal múdre zvyky mojich rodičov, kým žili. Vlado Hujík bol nielen vnímavý, premýšľajúci a vzdelaný človek, ale bol aj literárne činný. Bol kronikárom tohto kraja. Dokumentoval nielen históriu osady Pláne, ale aj udalosti spojené so životom tejto osady, ale aj udalostí spojených so životom jej obyvateľov. Naša osada je typická horská. Z doliny ju nevidieť, akoby utiahnutá pred svetom v horskom zákutí, hoci na veľkom grunte, 52 hektárovom. Naši predkovia boli remeselníci, samozrejme remeselníci sami pre seba. Nebolo tu remeslo, ktoré by dokázalo živiť, ktoré by im dokázalo zabezpečiť chlieb. Naši ľudia chodili ako nádenníci pracovať do mesta, do Bytče, chodili na Moravu, do Karlovíc, ale chodili aj s drotárskou krošnou. Vari 15 ich odišlo do Ameriky, kde zostali a už len píšu ich potomkovia. Hoci tu bol ťažký život pri zabezpečovaní živobytia na skúpych kamenistých políčkach, ľudia boli nadmieru družní, navzájom tolerantní a pritom veselí. Humor, dobrá nálada a spev ich sprevádzal na každom kroku. Keď sa zišli viacerí, neodpustili si, aby si nezanôtili, aj keď boli po ťažkej práci. Tak môj otec so súrodencami a všetci predkovia sa narodili tu v tejto osade Pláne. V ťažkých povojnových rokoch, keď sa prísne kontrolovalo vyberanie a odvádzanie kontingentov, začali mať ľudia, ktorí žili v týchto nehostinných podmienkach, problémy, aby vlastne mohli plniť tieto kontingenty. Často sa stávalo, že po odvedení kontingentov im zostalo veľmi málo. Dokonca sa prišlo na to, že vlastne prišli ľudia, zobrali ešte aj z toho mála, čo bolo. A tak život na Pánoch začal byť pomaly na veľmi takej úrovni, že ľudia už dostávali sa na hranicu chudoby a nemali pomaly z čoho žiť. Čo viedlo k tomu, že mladí ľudia začali odchádzať do miest, či už do učenia, alebo za prácou a zostali tu už len tí starší, ktorí nevládali obrobiť tie svoje poličká, pokosiť tie lúky. A tak sa stalo, že v tých 50. rokoch začali celé rodiny odchádzať do mesta, začali odchádzať do dedín a hľadali si tam prácu, začali pracovať vo fabrikách alebo na družstve. To isté spravil aj môj dedo, že vlastne zobral celú rodinu, rozobral drevenicu, postavil si ju v dedine a začal pracovať na družstve.
Hospodáriacich ľudí tu ostalo veľmi málo. Zostali tu vlastne len starší ľudia, ktorí tu dožili svoj život. Tunajší kraj je poznačený tvrdou každodennou prácou a romantickými výhľadmi po okolitej, čarokrásnej prírode. Svoje zázemie tu nachádzajú aj včelári a záhradkári. Vravím, že ten môj príbeh začal, keď som bol mladý a na vojne som bol ochorel trochu na kĺby a tak a potom povedali starší včelári, že dobre je, keby tak včeli, že keď aj popichajú a tak, že proti reume a tak. No a tak som sa oženil a mal som asi 26 rokov, tak sme si zadováželi plné včely s manželkou. Z druhej osady poza kopca, z Bršlica sa volá, tam bol môj ujco, on včelárel, tak nám nachystal taký odloženec a niesli sme to spolu na kvôlíku s manželkou. Je to asi tak 3 kilometre cez kopec. Osadili sme prvé včely a odtedy vlastne to začalo. Potom som si postavil taký menší včelínek. No a včely sa rozmnožovali viacej, pomalinky boli nejaké roje a tak odložence. Popri robote, celý život som sa venoval, som robil takú strojárinu, oprával som motorové pily a tak to ma bavilo a krovinorezy a tak u štátnych lesov. No nebolo na to toľko času, tak som mával menej rozy. Mal som tak 6, 8, 10, no popri roboce, ako sa dalo. Tak sa to tu javí, že je tu mimoriadne taká ešte panenská príroda. Zachovala, nakoniec ostala tu strašná divočina, tu sa hospodárilo, všetko zarostlo teraz, ľudia poodchodzeli. A vlastne vznikli tu ďalšie dreviny. Takže zmysel toho včelárenia, že je to tu skutečné, je to v horách, je to také panenské a v tom vidím ten zmysel toho včelárenia. Na Pláňach bola podobne ako na Magaloch škola aj kaplnka. Práve tunajšia kaplnka, zasvetená svätej Anne, bola po dlhom čase zrekonštruovaná. Každoročne sa pri nej stretávajú na svätej omši rodáci z Plání, ale aj veriaci z nedalekých obcí. Potešiteľné je, že po mnohých rokoch sú Pláne miestom, kde začínajú žiť aj viaceré mladé rodiny. Pláne nám padli do oka aj kvôli miestu, je tu veľmi pekne, aj kvôli horám, aj kvôli ľuďom. Že my keď sme sa tu prišli pozrieť na to, čo sa tu predávalo, tak sme tu stretli ľudí takých zaujímavých a už sme tu ostali, je to 5 rokov. Myslím, že sme si tak ako rodina život na Pláňach zamilovali a s manželom sme chceli deti vychovávať, dá sa povedať, že v takom spätí s prírodou. Ja pochádzam z mesta a celý život som sa dívala z paneláku na parkovisko autobusovej stanice a povedala som si, že asi pre naše deti bude lepšie otvoriť dvere a môcť si ísť ponáhňať sliepky a pohrať sa so susedkami, pobicyklovať sa len tak, bez toho, aby sme sa o nich museli bať. A myslím, že tu sme našli také pokojné a bezpečné miesto pre náš život.
V chotári obce Petrovice vznikla obec Setechov. Spomína sa od roku 1592 ako Setechov. Ďalšie staré a cudzojazyčné pomenovania obce boli Setiechov, Saticho, Setiechov a maďarsky Seticho. Setechov patril panstvu Bytča. V roku 1598 mal 8 domov, v roku 1784 mal 134 domov a 692 obyvateľov. V roku 1828 mal 128 domov a 539 obyvateľov. Väčšina obyvateľov pracovala v poľnohospodárstve. V roku 1960 pripojili obec ku Petroviciam. K založeniu hasičského zboru v Setechove prispela v roku 1932 hasičská okresná jednota v Bytči a Richtár Setechova. V nemalej miere pomohli tiež skúsenejší hasiči zo susedných Petrovíc, kde začiatok dobrovoľného hasičského zboru bol už v roku 1922, ale oficiálny vznik sa datuje od roku 1923. Základy v Petroviciach položil vtedajší učiteľ Ján Randa za pomoci obecného zastupiteľstva a vtedajšieho richtára Jána Frolu. V Setechove sa písomné materiály z tohto obdobia nezachovali, ale podľa ústnych podaní prvým veliteľom bol Ondrej Fupšo. Dobrovoľný hasičský zbor ovplyvnil aj tunajších mladých hasičov. Príkladom je Pavol Adamík. Od 6 rokov som dobrovoľným hasičom v Setechove, kde sa od malička venujem požiarnemu útoku, kde sme chodili postupne na disciplíny, ako sú okresné kola, krajské kola, celoslovenské kola. Postupne som behal aj akože disciplínu 100 metrov alebo väžu, v ktorých som sa stal aj majstrom Slovenska, či už v kategórii dorastencov alebo v kategórii mužov, kde som sa stal majstrom Slovenska vo väži. Dostal som sa aj do slovenskej reprezentácie a takto sa snažím zviditeľniť náš Setechov reprezentovaním našej krajiny. Dúfam, že takéto úspechy a toľko medailí budú mať deti zo Setechova, ktoré tu trénujeme. V rôznych obciach, alebo vo všetkých obciach si ľudia hľadajú taký návrat k tým svojim koreňom, takisto k drotárskému remeslu. Napríklad veľké rovné, dlhé pole si to ľudia veľmi vážia, z druhej strany Kysuce, ale málo kto vie o tom, že aj u nás v Petroviciach, v Setechove, treba v Šťavníku, boli drotári, alebo odchádzali odtiaľ ľudia za prácou ako drotári do zahraničia, do Nemecka a ja neviem, do Francúzska, do rôznych končín sveta. Ono, tí starší ľudia by to ešte si pamätali, ale tých starších už veľa nie je. No ale taký dôkaz o tom, že aj od nás boli drotári, máme u nás jeden zvon, jeden z dvoch zvonov, ktorý je u nás v kaplnke, je pokrstený menom Juraj. A tento zvon, podľa rozprávania mojich starých rodičov, a teda viacerých ľudí, bol odliatý za peniaze, ktoré zarobili drotári vo svete. Doteraz nám tento zvon slúži. Na drotárske tradície Setechova a blízkeho okolia nadviazal Miroslav Kalman. So svojou manželkou Alenou sa venujú umeleckému stvárneniu rôznorodých mís, košíkov, podnosov a šperkov. Ako malý chlapec som počúval rozprávanie môjho detka Alojza, ktorý bol ako drotár niekde v Nemecku a rozprával mi, ako tam žil. No, pre mňa to boli také rozprávky. Ale potom už som mal asi 30 rokov, keď som sa dozvedel, že bolo stretnutie drotárskych majstrov, alebo drotárov v Budatíne v múzeu.
Potom ma oslovilo a bol som sa tam pozrieť. No a chlapi, ktorí tam boli, zareagovali asi tak, že a prečo nie si medzi nami? Prečo neprídeš sem? Tak na ďalší rok som tam sedel a teraz je to už asi 25 rokov dozadu, na čo spomínam. Takže to boli také moje začiatky drotovania. Začalo to jednoduchými výrobkami, ktoré som vlastne ani nevedel robiť, ale skúšal som, vyšiel som do múzea popozerať a tak ďalej a postupne som trošku niečo zvládol. No, neskôr som k tomu priviedol aj svoju manželku a teraz tieto výrobky robíme spoločne. Spod ich rúk vychádzajú zaujímavé drotárske výrobky. Právom ich vyhľadávajú návštevníci jarmokov a rôznych podujatí na Slovensku, Česku i v Poľsku. K horám slonečko, k horám dávno na teba volám, aby sa bralo k horám, k lokám slonečko, k lokám dávno na teba kúkam. Hubertovou svetou omšou si uctievajú patróna poľovníkov i svoju prácu členovia poľovníckeho združenia a ich priaznivci. Na podujatí, ktoré organizujú spolu s obecným úradom, sa ich stretne bezmála 300. Poľovnícke združenie vzniklo v 60. rokoch. Na podobných akciách sa stretávajú pravidelne už 20 rokov. Organizujú ich na rozhraní obcí Kolárovice a Petrovice, pretože združenie tam má, vrátane Setechova, poľovný revír. K výbornému gulášu vždy vyhráva dychovka Kolárovičanka. A kto sa chce o práci poľovníkov dozvedieť niečo viac, určite mu v tom pomôžu aj sprievodné inštalácie. Poľovníci robia osvetu neustále aj v školách, snažia sa deťom vštepiť zásady ochrany prírody. Poľovníctvo nie je len lov, tak ako si to niekto myslí, ale v prvom rade je to chov, starostlivosť a takisto z tej ekologickej stránky snažíme sa aj tie deti viesť tomu, aby v tej prírode neodhadzovali odpadky. Horšie nám robia veci, čo sa týka škody v prírode. Práve, že starší ľudia, ten stredný vek, no ale ja si myslím, že aj oni dostanú to ekologické povedomie a preto aj toto tak slúži. Mávame tu okolo 150-200 ľudí a medzi nimi sa rozšíria rôzne veci, takže má to svoj význam. Svetoznámy mím Milan Sládek, čestný občan Petrovíc, túto pantomímu venoval priateľom, rodákom a obdivovateľom básnika, prozaika, publicistu a novinára Vlada Hujíka. Prišli všetci, ktorí poznali tohto skromného človeka, aby si pripomenuli jeho nedožité 75. narodeniny. Rodák z Plání, osady nad Petrovicami, zasvetil svoj celý život rodnému kraju, pre ktorý žil. Prosím ťa, svitanie, nech je deň, s ktorým svetlo prichádza ku mne milostivý. Ak by som mal prosiť a moja prosba by vypočutá bola, prosil by som o perlu
aby radosť iných aj mojou radosťou bola a moje šťastie aj iných šťastím objal. Milan Sládek bol nadšený nadaním Vlada Hujíka, ako vedel narábať so slovom. Preto sa rozhodol vzdať hold jeho pamiatke tým, že sa postaral o vydanie knižky Život na zemi. Jeho básne svetoznámy umelec aj ilustroval. Keď som sa po skoro štvrtstoročnej emigrácii vrátil na Slovensko, tak som mal pocit, niekde v blízkosti Považskej Bystrici, kde moji rodičia žili, si nájsť niekde nejakú chalúbku, aby sme sa mohli stretávať, pretože už tiež boli starší ľudia. Moja neteľ, ktorá má odtiaľto v podstate svojho muža, jeho stará matka, starý otec tu žili, tak mi hovorila, poď tam je, na Pláňach je krásna chalupa, alebo jedna chalupa, ktorá by sa dala prerobiť. Len, vieš, je strašne potrebné, aby ste sa zapáčili Vladovi Hujíkovi, taký nepísaný král Pláni. Keďže Vladko Hujík bol sčítaný človek a informovaný, tak vedel o mne. Sme si padli aj do oka, pretože sa mi páčila jeho taká úprimnosť, aj taká jeho vyrovnanosť určitým spôsobom, aj taká múdrosť. Tak sme skutočne veľmi často sa stretávali, rozprávali, bol zvedavý na môj život, bol zvedavý, čo robím, bol zvedavý na svet, ktorý som pobehal. A potom sa ma pýtal, či by som mohol robiť interview pre nejaké Žilinské noviny. Keď som videl, že je to múdry človek, ktorý ani nepreháňa, ktorý sa snaží nájsť aj pravdu, tak ani som im nekorigoval. Tie jeho články boli skutočne veľmi pekné, keď som ich potom čítal. A naraz mi daroval jednu malú knižočku básničiek. Život na zemi sa to volalo. Mne sa veľmi zapáčili tie veci, ktoré, povedzme, nemali takú kvalitu, ja neviem, nejakého veľmi profesionálneho básnika, ale boli veľmi citlivé, veľmi zo snahou porozumenia jeho vlastného života a života v tejto nádhernej oblasti, lebo však tu žil celý život, dá sa povedať, a mnohokrát sám, keď tu nikto v tejto osade nebol, takže mal aj čas na to reflektovať seba samého. A tak som sa rozhodol, že ich budem ilustrovať, tie básne. Veľmi rýchlo mi tie obrázky šli. Takéto naplnenie tým jeho duchom, Vladkovým duchom a Vladkovými myšlienkami ma hnali skutočne, to šlo obrázok po obrázku vznikal. Pracujem ako kronikárka obce a z rôznych prámeňov sa dozvedám o aj histórii, aj súčasnosti obce. Obec krásne prekvitá, ale v 50. rokoch trebárs sa konali aj zlé veci, robili. Takže máme tu zaznamenané rôzne údaje, rôzne osudy. Jedným z osudov bol trebárs aj môj otec, ktorý v 50. rokoch musel nastúpiť do PTP táborov, kde odpracovával ako malý roľník, predtým bol živnostník. A mnoho takýchto osudov bolo v našej obci, ktorí živnostníci museli nastúpiť trebárs do PTP, alebo boli odsťahovaní a museli odrábať. Takže obec má aj bohatú históriu, dobrú históriu, aj temné stránky. A som veľmi rada, že môžem tieto veci zaznamenávať do tejto našej kroniky. Petrovice, Pláne a Setechov sa hrdia mnohými slávnymi rodákmi. Nemôžeme opomenúť maliara Ladislava Treskoňa a speváčku Marcelu Lajferovú. Dobré meno robí svojej obci aj harmonikár Marek Holinec. Síce je ešte len študentom Žilinského konzervatória, úspechy ho sprevádzajú už mnohé roky na koncertoch a aj na rôznych kultúrno-spoločenských podujatiach. Okrem vážnej hudby sú mu blízke aj ľudové piesne. Lúčime sa s týmto krajom
kde tvrdá práca a ťažký život bol v minulosti na každodennom poriadku. Súčasnosť obyvateľov Petrovíc a jeho osád sa našťastie zmenila na nepoznanie. Želajme všetkým, aby tunajší talentovaní a kreatívni ľudia povzniesli svoj rodný kraj a šírili o ňom len krásne myšlienky. Domček malovaný, kde môj milý býva. Domček malovaný, kde môj milý býva. Domček malovaný v nem železném reži.